Reprezent 2025. Jo, kto by to povedal z chudobného na milionára? Zrazu mám viac peňazí, než som si kedy vedel predstaviť. Lamborghini v garáži, Rolex na rúke, súkromný jet, letím kamkovo chcem bez múky. 5-hviezdičkové hotely, šampanské tečie prúdom. Život ako v rozprávke, ale stále mám ten istý rozum. Milionár, to som ja, nový život, nová hra, pokoj v duši. Peniaze sú len hračka, ale čo je viac ako mať rodinu a priateľov, to sú tie práve hodnoty, nie len tých pár drobných. Môžem si kúpiť všetko, čo len chcem, ale šťastie sa nekúpi. To je tá vec nemenná. Peniaze sú len nástroj, nie cieľ života. Dôležitejšie sú vzťahy, láska a dobrota. Takže áno, som milionár, ale stále som ten istý človek s rovnakými túžbami a snami, ako každý z nás. Peniaze sú len bonus, dôležité je srdce, ale to, čo cítime, nie to, čo máme v portfóliu. Ľudia, toto je koniec tohoto repu, ktorý som teraz zaspieval, tak dúfam, že sa vám tento rap bude páčiť a je tu tá vecička, že že bol tam troška také menšie chyby, ale veď učím sa ešte len, takže prosím, nekritizujte. Áno, tento rap si vytváram sám. Prosím vás, ľudia, nekritizujte ma kvôli tomu, že tam bol nejaké chyby, že som to troška zle povedal, alebo že som sa zasekol. Prosím vás, nekritizujte. Ja som len že ja sa len učím. Možno za také 2 roky ty kokos budem mať koncert. Možno to už budem mať koncert a také proste Ale dobre. Takže dúfam, že sa vám tento rap páčil. Ale dúfam prosím, že sa vám tento rap páčil. Ja som sa tak snažil tento rap zaspívať dobre. Bez chyby nejde všetko. Nejaké veci bez chyby nejdu. Ale však... Dobre, ja sa len zaučam, takže nekritizujte, prosím. Dobre, takže prosím vás, nekritizujte, ale však to nevadí. Dobre, takže ľudia, keď sa vám tento rap páčil, dajte like, komentár, do komentu napíšte, že ohodnotíte, že koľko dávate do 10 z tohoto rapu. Áno, takže dajte, keď sa vám páčil tento rap, dajte like, odber, potom dajte komentár, no to je všetko, Takže čaute.